Dobrý deň, sledujete nás náš 24 podcast. Tento podcast bude o tom, ako vyzerá príchod slovenských detí, teda ukrajinských detí do slovenských škôl. Moje meno je Barbora Janošová a vítam svojich hostí. Najskôr predstavím hostku, pani Renáta Dvončová, je zástupkyňa riaditeľky Bratislavskej školy Ružová dolina. Vítam aj pána ministra školstva Branislava Gröhlinga. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem. Začneme teda otázkou, pán minister. Koľko detí očakávate, že pojme to naše školstvo, školy a škôlky, pokiaľ ide o tie deti z Ukrajiny? Ja verím, že pojmeme každé jedno dieťa, ktoré bude chcieť u nás študovať a ktoré u nás s rodičmi bude chcieť zostať. Myslím si, že sme predpripravení na to, ak by naozaj niekde boli lokálne problémy, že sa budú musieť otvárať nové triedy, tak sme opätovne pripravení so zriaďovateľmi ich podporiť, či už finančne, alebo aj ostatnými vecami. A ten odhad, koľko detí to bude? Veľmi ťažko sa mi to odhaduje. Ja si myslím, že to bude v tisícoch detí za nejaké obdobie, ale tie prvotné čísla my v podstate budeme vidieť naozaj až v septembri. To budú také tie jasné čísla, kedy je ten zber. Momentálne školy na základe mesačného vykazovania budeme vedieť robiť odhady, ktoré budeme porovnávať s predchádzajúcimi mesiacmi v rámci vyučovacieho jazyka. Aby sme sa nerozprávali iba o teórii, poďme si najskôr povedať, ako vyzerá vlastne príchod tých detí do slovenskej školy medzi žiakov, ktorých vôbec nepoznajú, väčšinou nevedia ten jazyk. Pani zástupkyňa, povedzte mi, tento týždeň ste prijali niekoľko takýchto detičiek. Aké to bolo? No tak v rámci pondelka a útorka sme prijali 9 detí. Psychicky aj pre nás ako vedenie školy to bolo veľmi náročné. Väčšinou prišla maminka s dvomi, prípadne s tromi deťmi. Chvála Bohu, máme veľmi dobré metodické pokyny, čiže vedeli sme hneď okamžite, ako máme ďalej pokračovať. Videli sme v očiach tých mamičiek strach, zúfalstvo, prosbu a neverili by ste, tie deti nám aj plakali v kancelárii, keď sme s nimi rozprávali. Bolo to ozaj veľmi náročné. Pridelili sme ich do tried podľa veku a podľa ročníka. Máme možno to veľké plus, že máme už zo pár ukrajinských detí v našej škole. A taktiež veľké plus máme. Máme pani vychovávateľku, ktorá je pôvodom Ukrajinka a ona už má národnosť slovenskú, už má štátne občianstvo. Má slovenské, takže aj ona nám veľmi pomáha. Každá jedna tá maminka, každý ten jeden rodič, ktorý prišiel s tými deťmi, mal nejakého známeho priateľa, ktorý nám pomáhal tlmočiť. Takže ten proces toho prijatia bol, dá sa povedať, bezproblémový. No a deti v triedách prijali tieto ukrajinské deti. A bolo veľmi dobré, že teda vlastne aj tieto ukrajinské deti vedia po anglicky. Uh-huh. A aj naše deti vedia po anglicky. Takže tam tá jazyková bariéra sa trošičku odbúrala. No a pani učiteľky vedia po rusky, takže... A to sa chcem spýtať, keď odchádzali potom z tej školy, potom prvom dni, teda videli ste, že nejako to z nich opadlo? Možno ten stres, keď ste hovorili, že v tej kancelárii, keď prišli, teda boli možno také prekvapené? Snažili sme sa s pani riaditeľkou byť k ním, milí sme ich povzbudzovali, sme im povedali, nebojte sa, u nás sa budete ozaj dobre cítiť. Majú zabezpečené ubytovanie. Veľmi čo nám pomohlo, nosili vlastne z policajného prezídia potvrdenie o tomto pobyte, o možnosti pobytu. Mm-hmm. A aj tie deti sme ubezpečili. Nebojte sa, deti, budete u nás v bezpečí. A ešte, čo by som aj tak nejak dodala, čo sme boli veľmi prekvapené, deti z triedy nosili týmto ukrajinským deťom zošity, pera, farbičky, lebo niektoré deti nemali ani školské tašky, nič. Klobúk dole. Pán minister, včera som sa rozprávala s bratislavským županom. Viem, že v Bratislave bol kapacitný problém aj na školách, aj v škôlkach. A zvládneme to aj vzhľadom na problém, ktorý je v niektorých lokalitách prijať tieto deti? Robia sa nejaké opatrenia ďalšie, aby sme to zvládli? V rámci naplnenosti na celé Slovensko to zvládneme celoplošne, pretože tie počty, ktoré sú stanovené, či už materská škola 18-21 alebo základná škola do 29 a stredná škola do 31 žiakov, stále je možnosť ešte plus 3 žiakov navýšiť. My sme pripravení, tak ako som spomínal, že podporiť finančne, ak by bolo treba
otvoriť nejakú triedu. Uh-huh. Čo sa týka lokálne, tak možno niekde budeme mať problémy. Prioritne v Bratislave možno to budú materské školy, ktoré uh-huh. budeme musieť riešiť v rámci naplnenosti, ale ostatné školy si nemyslím, že by sme nezvládli taký ten postupný príchod týchto detí. Ja ale musím povedať ešte jednu... Jednu vec, lebo... To sme si možno, nie že neuvedomili, ale že sme nekladli na to ten dôraz, že budeme sa musieť nejako zamyslieť, ako pomôcť týmto deťom aj v rámci toho vybavenia, že tašku, zošity a podobné iné veci. Takže ja toto poviem kolegom teraz, keď máme akurát stretnutie, keďže každý deň riešime takéto problémy, ktoré prichádzajú z praxe, že aby sme vyriešili aj toto, aby ste dostali finančnú podporu na to, aby ste mohli kúpiť toto vybavenie do škôl. Tak ďakujem. Za to ďakujem veľmi. Áno, ďakujem. A ešte nadviažem na to, čo ste povedali, že možno bude problém s materskými školami, najmä túto v Bratislave a v okolí. Teda, ak to plánujete nejako vyriešiť, ako? Čo sa týka zaraďovania tých detí. Áno. A toto sú originálne kompetencie samosprávy, takže my si budeme musieť sadnúť s pánmi starostami, uh-huh. že ako budeme riešiť túto situáciu, že či budú vedieť otvoriť nejaké ďalšie triedy nejakým spôsobom, pretože toto sme robili aj k 1. septembru, keď začalo platiť predprimárne povinné vzdelávanie od 5 rokov, že sme dávali dotáciu na vytvorenie ďalších tried a pokrývali sme aj personálne náklady. Uh-huh. Takže týmto spôsobom budeme musieť ísť. A čo má robiť rodič napríklad, keď ho nepríjmu do nejakej školky? Vyberie sa do troch škôlok, do ani jednej ho nepríjmu. Čo pomôže takýto rodič, ktorý príde teda s dieťaťom z Ukrajiny, urobiť? My sme prosili, aby škola, materská škola, následne oslovila regionálny úrad školskej správy a tento má v podstate povinnosť vyriešiť tú situáciu a prideliť dieťa niekam. Uh-huh. A my ale naozaj, že na pravidelnej báze s jednotlivými riaditeľmi regionálnych úradov školskej správy diskutujeme, mávame každý týždeň nejaké koly, kde riešime tieto problémy a oni nás informujú, že akým spôsobom by sme to vedeli vyriešiť. Uh-huh. Poďme sa ešte vrátiť do školy. Pán minister, včera ste spomínali, že odporúčate školám, aby dieťa zaradili teda do daného ročníka zodpovedajúceho jeho veku. Pani zástupkyňa, vás sa chcem spýtať, že ako vy vyberáte, do ktorej triedy dáte to dieťa? Či je to len podľa toho, kde máte voľné kapacity? Alebo či je to podľa toho, kde už nejaké ukrajinské dieťa je? No, snažíme sa porozprávať s tými deťmi. Tá naša pani vychovateľka tiež nám pomáha, diskutuje s tými deťmi. A v prvom rade sledujeme, aký má vek, aké má, alebo do ktorej triedy chodil vo svojej krajine, v Ukrajine. Porozprávame sa s ním, zistíme, aké má vedomosti, hlavne matematika, dajme tomu chémia, alebo máme aj deviataka, prípadne fyzika. Lebo čo sa týka metodického usmernenia na hodnotenie a klasifikáciu, tieto deti, ktoré k nám prišli zo zahraničia, majú dve klasifikačné obdobia úľavu ohľadne klasifikácie jazyka. Aha. Čiže majú tam a tie dve hodnotenia, to je vlastne jeden celý školský rok. Čiže oni majú čas naučiť sa jazyk, ale dôležité je, že vedia matematiku, vedia fyziku, vedia chémiu a pevne veríme, že ostatné tieto jazykové zložky, čo sa týka slovenčiny a dajme tomu geografie, dejepisu, tak si to študujú. Pán minister včera hovoril, že budete preplácať jazykový kurz týmto deťom. To znamená, že oni hneď ako prídu do školy, tak tá škola by mala zabezpečiť nejaký jazykový kurz v rámci svojich možností. A následne potom požiadať ten regionálny úrad alebo svojho zriadovateľa a finančné prostriedky cez dohadovacie konanie pôjdu na školu, aby sa vedeli preplácať tieto jazykové kurzy. Ale ja som sa chcel aj spýtať, že v rámci tých našich odporúčaní, áno, ten proces prebieha tak, ako ste hovorili, podľa veku a zaradenia, ale je tam aj to podmienečné prijatie, že môžete v podstate aj posunúť žiaka do nižšieho ročníka o jedenkrát. Či je niečo také sa ešte udialo, alebo že naozaj tie vedomosti sú také priamo úmerné? Takto. Udialo sa to v prípade jedného dievčatka, ktoré sme chceli dať do druhého ročníka, ale fakt ozaj tam bola veľmi veľká jazyková bariéra, tak sme ju znížili do prvého ročníka. Lebo povedzme si, to dieťa nestratí nič. Jasne. Naučí sa a to dieťa ovládalo iba azbuku. Už tie vyššie deti, ktoré 8, 9, 7, učí sa angličtinu, povedzme si, on našu abecedu pozná. Takže...
Nie je tam problém. A aké máte skúsenosti, lebo vy máte nejaké deti z Ukrajiny, zrejme ste zaraďovali vlastne aj tieto detičky, ktoré prišli do tried, kde už boli nejaké deti z Ukrajiny, možno aby mali kamarátov, že ako dlho trvá tým deťom naučiť sa naozaj tú slovenčinu tak, aby dokázali sa učiť v tej triede, zaradiť sa, lebo si to úplne neviem predstaviť, že sedím v triede, nerozumiem ničomu, mám fyziku alebo niečo a teda očítavam niečo, čomu rozumiem. No. Keď aj mali dištančné vzdelávanie, v tomto školskom roku deti v 8. Máme jedného, Arzeni sa volá. Veľmi šikovný chlapec, veľmi dobre vie anglicky. Mal problém trošičku s chémiou, tak pani učiteľke som povedala, že nech skúsi nájsť si v azbuke daný kyslík, vodík a tak ďalej, čo preberali. A ona mu to preposlala. Mm-hmm. A ten chlapec si to osvojil v ruštine, v tom jeho materinskom jazyku. No a potom nemal problém si to doštudovať. Tento chlapec nastúpil v septembri a môžem povedať, že dnes vie veľmi dobre po slovensky. A práve k nemu do triedy prišli dvaja chlapci zasa z Ukrajiny a pekne sa ich zhostil a pomáha im. Ale tie skúsenosti sú také, ak by ste to mohli potvrdiť, že sa veľmi rýchlo naučia slovenský jazyk, že to netrvá nejaké dlhé obdobie. Áno. A naozaj tá angličtina pomáha prioritne pri tej matematike a pri ostatných veciach, kde nepotrebujete ten jazyk, tak sa dokážu adaptovať. Ja sa pýtam aj preto, pán minister, lebo vlastne máme marec a o chvíľu sú príjmačky na stredné školy, o chvíľu sú maturity. Čo s tými deťmi, ktoré prišli z Ukrajiny, jednoducho ešte nevedia, nemajú šancu sa tak rýchlo naučiť slovenčinu, ako oni budú robiť príjmačky, ak budú chcieť ísť na slovenskú školu? Budú pre nich nejaké iné úľavy alebo iné testy? Ako to bude s maturitami? Toto budeme musieť všetko riešiť. My sme vydávali aj metodický pokyn v rámci príjmacích pohovoroch. A budeme musieť mať ešte stretnutie aj na konci tohto mesiaca. Idem na veľké stretnutie aj riaditeľov stredných škôl, že ako budeme riešiť príjmanie týchto žiakov do vyšších ročníkov, respektíve teda do stredných škôl, ako budeme nastavovať jednotlivé podmienky. Čo sa týka maturity, tak to už máme. Napríklad aj dve dievčatá tu, ktoré by mali maturovať. Oni maturujú v 17 rokoch, u nás je to inak. My sme kontaktovali aj danú školu, respektíve inštitúcie na Ukrajine. Bohužiaľ je to veľmi náročné a nedokážu takýmto spôsobom komunikovať. Možno tá filozofia bola, že by maturovali nejako dištančne a že by potom dostali sem vysvedčenie, alebo že nejaký tím z Ukrajiny by prišiel sem a tu by ich vyskúšal, aby mali maturitu, lebo na našu maturitu nebudú môcť ísť, keďže tam máme aj povinný predmet slovenčina a literatúra. Bohužiaľ budú musieť byť v tom prestupovom ročníku, kde sa budú musieť naučiť slovenčinu a následne potom ísť maturovať. To znamená, že vlastne rok si možno zopakujú, bude to tak aj s uchádzačmi o stredoškolské štúdium napríklad, že si budú musieť rok zopakovať, až potom budú môcť robiť, ja neviem, príjmacie pohovory, alebo uvažujete napríklad o tom, že urobia aj vo svojom jazyku v ukrajinčine tie príjmačky, dajme tomu z nejakého odborného predmetu, dostanú sa do školy a tam budú mať šancu učiť sa súčasne ten jazyk. Toto bude ešte tá diskusia nasledujúce dni. My sme opätovne po covide v tej situácii, že množstvo vecí viete vyriešiť, lebo máte skúsenosti z praxe a naozaj máme začlenené už v našom systéme deti cudzojazyčné alebo z Ukrajiny, ale niektoré tie náležitosti nás dobiehajú, že to musíme ešte dotiahnuť aj čo sa týka týchto príjmacích pohovorov. Jedna tá filozofia bola, že tieto deti veľmi chcú ísť na bilingválne školy v rámci angličtiny, pretože naozaj sú veľmi dobré v angličtine, tam vedia pokračovať, tam vedia urobiť aj príjmacie pohovory. Čo sa týka matematiky, tak tam tiež ten jazyk je univerzálny, a vy viete matematiku používať a tie ostatné predmety sa viete jazykovo ich zvládnuť alebo potom sa doučiť. Poďme ešte k ďalším problémom, ktoré to sú. Deti bez rodičov, ktoré sem prídu. Sú to aj také deti, vieme, že sú to aj deti, ktoré prišli dokonca bez obidvoch rodičov, že obidvoje rodičia ostali na Ukrajine. Dajú sa tieto deti zapísať do školy? Dajú sa zapísať. My tam riešime problém s ministerstvom práce a sociálnych vecí v rámci zákonných zástupcov. Ak príde sem dieťa a nemá potvrdenú zákonného zástupcu, tak v rámci nášho právneho systému je to problém. Musíme kontaktovať ministerstvo práce a sociálnych vecí. A tam aj včera, aj dnes sú krízové štáby, aby sme vyriešili toto. Dotácie na obedy a ešte také tie náležitosti, ktoré nás dobiehajú. Bude to prebiehať tým klasickým spôsobom sociálna kuratela a potom asi bude musieť rozhodnúť súd v rámci ďalšieho zákonného zástupcu. Ale to je na dlhé lakte. Ale dieťa v rámci tej sociálnej kurateli bude môcť byť prijaté. Čiže bude môcť byť prijaté po príchode a potom sa bude riešiť to ostatné, hej? Pani zástupkyňa? Ja by som k tomuto dodala. Výborne, že o tom hovoríte.
V pondelok sme prijímali dve takéto deti. Prišla mamička so svojím dieťaťom a priniesla si neodkladné opatrenie, že vlastne tie dve ďalšie deti, ktoré sú s ňou, že vlastne jej zverili priatelia, ktorí zostali na Ukrajine teda bojovať. Rozumiem. Čiže výborne, áno, dobre, že to hovoríte. Áno, jednoznačne neodkladné a na základe toho rozhodnutia o prijatí dieťaťa, tak sme do poznámky napísali, že je priložené neodkladné opatrenie. Ešte tu mám dva problémy, pán minister, napísané, že vraj stredoškolákom, ktorí sú tu dlhodobo z Ukrajiny, dochádzajú peniaze, jednoducho prídu do bankomatu, nevedia si vybrať, nevedia zaplatiť internát. A plus viem, že sa to týka možno tie problémy aj vysokoškolákov. Budete aj toto riešiť? Viete o tom? Aj vysokoškolákov. Áno, vieme o tom. My sme diskutovali aj s ministerstvom financií, aby sme vyriešili tú situáciu. Ja predpokladám, že priebehu tohto týždňa budeme mať takéto konečné stanovisko, ale aj napriek tomu, že aké bude to rozhodnutie v rámci ministerstva financií, my vyčleníme v našej kapitole finančné prostriedky, aby sme vedeli poslať nejaké jednorázové štipendium na preklenutie určitého obdobia a potom opätovne budeme riešiť ďalšie veci. Ten objem financií bude v miliónoch reálne. A ešte možno taká posledná oblasť, ktorá je ešte stále sporná. Prichádza sa na Slovensko aj mnoho pedagógov z Ukrajiny. Sú to vyštudovaní pedagógovia. Napriek tomu vlastne zatiaľ ich neviete zamestnať. A čo sa s tým bude diať teraz ďalej? Či naozaj je šanca, že títo ľudia dostanú tu aj prácu? My sme dávali avizo, aby sa nám hlásili učitelia v rámci ukrajinského jazyka. Ak sú to Slováci, ktorí sú vyštudovaní, tam je to bez problémov, lebo v rámci jedného ustanovenia, to je, že bezúhonnosť, ktorá musí byť vydokladovaná, ich vieme zamestnať, lebo vedia požiadať generálnu prokuratúru. Áno, ten problém máme s učiteľmi, ktorí prídu z Ukrajiny a nemajú tento doklad. My sme sa snažili aj skontaktovať v rámci generálnej prokuratúry cez inštitúcie v Ukrajine. Samozrejme, že to nie je možné, lebo nefungujú. Ja som oslovil aj pani minister Kolíkovú, aby sme vyriešili tento problém, aby sme ich vedeli zamestnať ako pedagogických odborných zamestnancov, nie ako nepedagogických zamestnancov, lebo tam... Na nejakú výnimku zrejme. Je to veľmi ťažké, viete, v tejto situácii urobiť výnimku, keď naši učitelia museli 100 000 učiteľov vydokladovať bezúhonnosť a teraz urobíme výnimku, že niekto, kto príde, to nebude môcť vydokladovať, pretože tá bezúhonnosť má nejaké pravidlá, kvôli čomu to žiadame, aby sme teraz nenarušili celý ten proces a neurobili takýto precedens. Takže budeme sa musieť s tým vysporiadať. A pani zastupkyňa, vám by pomohol takýto človek vlastne na škole, ktorý je pedagóg, vie po ukrajinsky, aby ako pomohol tým deťom, lebo naozaj v tej triede to zrejme počas vyučovania, počas tých hodín majú ťažké tieto deti zatiaľ, kým nevedia jazyk. Áno, samozrejme, veľmi nám to, by nám to pomohlo. Uvítali by sme to a bolo by to fajn. Určite. Dobre, ja vám ďakujem za rozhovor. Vyčerpávajúci, verím tomu, že sme zodpovedali všetko, aj keď teda mohli by sme sa rozprávať ešte aj o tom, že majú iné hodnotenie tie ukrajinské deti. Asi aj na toto si budú musieť zvyknúť. Áno. Ale predpokladám, jasne, že sa tu ešte stretneme, keď si povieme o tom, ako sme vyriešili tie veci, ktoré sú momentálne sporné, aby naozaj tie deti aj sa tu cítili komfortne, aby aj vám v škole pomohli teda učitelia z Ukrajiny, ktorí sem tiež prichádzajú, a teda pani učiteľky. Tiež nás čaká ešte množstvo problémov, ktoré musíme doriešiť v priebehu niekoľkých týždňov, takže predpokladám, že ešte budeme mať stretnutie. Ďakujem ešte raz veľmi pekne obom našim hosťom. Ďakujem. Všetko dobre prajem a lúčim sa aj s našimi divákmi. Ak si chcete pozrieť ešte jeden podcast ku školstvu, tak natočili sme s pánom ministrom aj rozhovor k tohtoročným maturitám. Zatiaľ všetko dobre prajem. Ostaňte zdraví.